totiž jednu veľkú výhodu. Mám 4 ruky. Ale ja som z nás najrýchlejší. Si v poriadku, Vilko? Samozrejme. Ale táto hra ma už nebaví. Je hrozne nudná. Max, stalo sa ti niečo? Už niekoľko nocí som nespal. Bojím sa, v mojom dome sa ozývajú také strašidelné zvuky. Asi sa bude musieť odsťahovať. Och, úbohý Max. Ale aj tak máš šťastie, lebo práve si stretol super bádateľský tunelový tím. Vážne? A kde je? Sme to my štyria. Aha. Prvým členom nášho týmu je Max, odborník na tunely. Veliteľom je Flip, ktorý všetko vie a so všetkým si dá rady. A ty vycítiš nebezpečenstvo. Vážne? Mhm. Ha. A ja som štvrtý člen. Som jednoducho Maja, a to stačí. Záhadu odhalíme a vyriešime, aby si mohol pokojne spávať. Fakt mi pomôžete? Máš to tu perfektné, Max. A nie je tu ani taká tma. Áno, nájde sa tu aj trochu svetla. Ale nie všade, lebo vykopať svetlé diery je drina. Nepočujem tu žiadne strašidelné zvuky. A necítim tu ani žiadne nebezpečenstvo. Môžeme sa vrátiť. Pomoc! Teraz už chápem, ako si to myslel. Max? Vilko? Možno to bol Krtko. Alebo nejaké strašidlo. Strašidlá predsa neexistujú. Pomoc! Pomoc! Niekto sem vliezol a straší Maxa, ale to sa nepatrí. Pôjdeme za tým hlasom a bodrelca vyženieme. Ja mám na nebezpečenstvo nos a teraz tu cítim super nebezpečenstvo. Nič nám nehrozí, Vilko, ideme ďalej. Pochodom! Vchod! To. Vilko! Poď doprava! Umieram od hladu! Sú tu huby! Pohni sa. Nemusíš mi všetko opakovať, veď nie som hluchý. Maja? Čo to povedala? Doprava či doľava? Napravo je strašidlo, takže doľava. Maja, počkaj ma! Cítim nebezpečenstvo! Maja! Och, Vilko tam zostal úplne sám! Určite sa chudáčik bojí. Zavedieš nás späť k nemu? Tých tunelov je tu hrozne veľa. Vilko! Čo tam okolo seba vidíš?
nevidím tu nič. Pomoc! Pomoc! Vidím, tu jednu veľkú hubu. Ale huby sú tu všade. Rúžovú! Aha, viem, kde rastie rúžová huba. Vilko! Počkať, chcem ti povedať, že ja končím s vašim tunelovým supertímom. Som hladný, som uťahaný a chcem ísť domov spať. Aj ja, som veľmi unavený. Priatelia, keďže ste obaja unavení, pôjdete pekne hore a budete tam strážiť. No, jasné, to je výborný nápad. Budete strážiť pri dierach na lúke? Ak niečo začujete, dáte nám vedieť. Perfektné, poďme, Max. Konečne zase doma. Je tu slnko, teplo a jedlo. Máme strážiť tu pri diere, Vilko. Ja viem. Ale aj strážcovia musia jesť. Páni, to je ale hlboké. Teda, to je viac ako hlboké. Asi by sme to mali zistiť. Rýchlo, poďme k druhej diere. Hoppa, hop. A hop, a hoppa, hop. Flip, nežartuj a utekaj. Neboj sa, Maja, mám to pod kontrolou. Ja všetko mám pod kontrolou, všetko mám pod kontrolou. Flip, rýchlo! Pridaj! Ešte dobre, že mám 6 končatín. Teraz sme v pasci. Tie diery sú prikryté listami. Po poslednej búrke Shelby sľúbil, že to spolu upraceme. Ale už sa tu pár dní neukázal. To je celý Shelby. Pomoc! Pomoc! Ide to spoza tej steny. Povedz, čo urobíme? Pokúsime sa to odhádzať. S tvojimi 4 rukami to bude 1, 2. Max, jednu som našiel. To som ja, Vilko. Si v poriadku, Maja? No jasné, veď vidíš, poď. O chvíľu už túto záhadu vyriešime. Pomoc! Pomoc! Pozri sa, Maja. Bol to iba vietor. Tieto stonky zrejme zosilňovali zvuk. Prečo vám to tak dlho trvalo, kým ste prišli?
Nepočuli ste, že som celú večnosť volal o pomoc? Som voľný. Maja, Flip, ste celí? Sme živí a zdraví. Pozrite, kto je tu s nami. No, tebe to ale trvalo. Čo? Robíš si zo mňa žarty? Prežil som najhoršie chvíle svojho života. Spadol som do tmavej diery a uviazol som v tvojich tuneloch. Teraz už vieme, že tie strašidelné zvuky vydával on. Bol uväznený v jednom z tvojich tunelov. Hlavná vec, že to všetko dobre dopadlo. No tak, podajte si ruky. Ha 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 ha